Slovenskou, ktorú Matice slovenskej a zároveň učí úvod do historických vied na Žilinskej univerzite. Ďakujem pekne za slovo. Vážení prítomní, milé dámy, páni, mládež, nejakú tu vidím. Rád by som sa podelil s vami o veľmi širokej téme, ktorá si vyžaduje samozrejme oveľa dôkladnejšie spracovanie, vzhľadom k tomu, že činnosť Konštantína Čulena je tak široká, bohatá, najmä jeho publicistika, jeho historické práce, jeho polemiky a tak ďalej kritiky. Takže to je len skôr taká sonda do toho, čo vytvoril, čo nám zanechal. Napriek tomu, že je autorom viac ako 30 kníh, stoviek novinových článkov, štúdií, recenzií, správ, je v súčasnosti takmer neznámou osobnosťou. Neobyčajne pracovitý a pohotový novinár, historik, spisovateľ i politik širšieho rozhľadu zostáva pre isté kruhy na Slovensku nepriateľný, keďže bol nekompromisným kritikom pomerov Masarykovsko-Benešovskej Československej republike a obhajcom slovenskej štátnosti. Vzhľadom na trest 30 rokov väzenia, ktoré na šťastie in kontumácio mu náparil ľudovo-demokratický retribučný súd, sa ozývajú ojedinelé hlasy o vojnovom zločincovi. Mal som tu príležitosť, keď vám volal na Matico, nejaký redaktor, myslím, Nového času, ktorý sa informoval, že či môže byť ulica po Stanislavovi Mečiarovi pomenovaná vojnovom zločincovi a po Čulenovi. Mu hovorím, že to je Marek Čulen, ten komunista. Nie je komunista, ten nebol zločinec podľa týchto novodobých cenzorov. Čulen nebol školeným historikom ani žurnalistom, mal iba strednú školu, no jeho dielo je obdivuhodné. Narodil sa v Brodskom pred 120 rokmi, 26. februára. Tu je priezvisko Čulen oddávna rozšírené. Medzi jeho príbuzných patril aj národný buditeľ Martin Čulen. Menej známy Štefan Čulen, takisto zaslúžili kňaz katolícky na Záhorí. Rod Čulenovcov, v ktorom bola pevne zakotvená katolícka viera a slovenské povedomie, bol spríbuznený aj s Jurikovcami, obaja kmelskí rodáci, kanonik Jan Krstiteľ Jurika i Ferdež Jurika zohrali v národnom hnutí výnimočnú úlohu. Konštantín Čulen prišiel na svet v čase, keď jeho otec Štefan bol práve v Amerike, kde hľadal obživu pre svoju práve založenú rodinu. Zakrátko aj Čulenová matka Rozália Gulišková manžela nasledovala a tak prvé roky detstva malý Konštantín, Konšto, ako ho nazývali v domácom prostredí, ale aj priatelia, prežil v Spojených štátoch. Rodina sa vrátila a tak prvorodený syn začal ľudovú školu navštevovať v rodnej obci. Po skončení 6. triedy pokračoval vo vzdelávaní na Skalickom gymnáziu. Čítanie kníh sa stalo jeho najobľúbenejšou zábavou. Podľa vlastných slov od druhej triedy gymnázia zbieral knihy, prikladal knihu ku knihe. U Skalického knihu sa Teslíka kupoval knihy, ako sa hovorí, na bork. A dlžobu splácal korunou po korune, podľa toho, koľko si dokázal ušetriť z peňazí určených na stravu. Po maturite roku 1924 a vojenskej službe 6-mesačnej si začal hľadať zamestnanie. Uchádzal sa o každú prácu, ale na žiadosti dostával odpoveď: vaše žiadosti nelze vyhovieť. Neskôr s trpkosťou poznamenal, že takúto odpoveď dostal 53 krát. Táto skutočnosť ovplyvnila jeho postoje k pomerom medzivojnovej Česko-Slovenskej republike, kde miesta najčastejšie obsadzovali ľudia z Čiech a Moravy a mladá slovenská inteligencia sa nemohla uplatniť. Nakoniec sa ako nižší úradník zamestnal v nemocenskej poisťovni, ale miesto
veľmi rýchlo stratil, lebo odmietol podpísať prihlášku do sociálno-demokratickej strany československej. Neskôr vystriedal aj iné zamestnanie, ale nikdy dlho nepracoval. Mal nekompromisne priamu povahu a svoje osobné i politické názory neskrýval. Od študentských čias prejavoval záujem o slovenské dejiny a mal výhrady k ich jednostrannej čechoslovanskej interpretácii, aká dominovala na školách. V počiatku začal publikovať drobné príspevky, aby sa postupne odstraňovali tieto deformácie. Debutoval v septembri 1929 na stránkach Slováka, kde uverejnil článok Slováci pri otváraní Záhrebskej univerzity. Pripomenul neohrozené vystúpenie členov delegácie Matice slovenskej, ktorú reprezentovali Martin Šulen, jeho menovec, a najmä Frankoviťa Zoslav Sasinek. Na tejto slávnosti roku 1873 vystúpili obaja s veľmi kritickými príspevkami, čo rozladilo tamojšiu maďarskú deputáciu na čele s ministrom školstva Augustínom Trefortom a začalo sa postupne zmrákať nad oboma aktérmi a samozrejme aj nad Maticou Slovensko. Šulen napísal tento príspevok v dňoch, keď Slovensko navštívila početná chorvátska delegácia, aby na rodnom dome Juraja Haulíka v Trnave odhalila pamätnú tabuľu venovanú prvému zahrebskému arcibiskupovi a buditeľovi chorvátskeho národa. Takže on vždy tú svoju prácu, takú publicistickú, aktualizoval. Na rok 1930 pripadlo z tej výročie narodenia Franka Vyťazoslava Sasinka, Konštantín Šulen mal k nemu mimoriadne pozitívny vzťah, nielen z dôvodov jeho vedeckej činnosti, ale cítil si ho aj ako krajana z Nitrianského Záhoria, neohrozeného Slováka, katolíka a obetavého národovca. Študoval pramene k jeho životu aj v zbierkach katolického gymnázia v kláštore pod Znievom, kde objavil dva listy Martina Šulena, adresované Sasinkovi v roku 1882. Boli napísané v tých neľahkých časoch pre oboch. Sasinek sa musel odsťahovať do Prahy, keďže mal existenčné problémy a navyše vtedajšie vedenie mesta Skalice mu znepríjemňovalo život. Martin Šulen vítal Sasinkové rozhodnutie usadiť sa v Čechách, dúfajúc, že jeho pôsobenie napraví bratov Čechov, ktorí nejavia o Slovákov ani toľko záujmu ako o kočovných cigánov alebo handrážskych Židov. Tento nezáujem, podľa slov Martina Šulena, prejavuje najmä tá hnusná, dovolím si citovať, tá hnusná Riegerova perepuť. Rieger bol predseda staročeskej, teda národnej strany dlhoročnej a palackého zať. Takže jeho negatívny vlastne postoj k Slovákom, ktorí si svoj jazyk vlastne určili za literárny, sa dá odvodzovať aj z týchto dôvodov. V ďalšom publikovanom liste Martin Šulen Sasinkovi pripomína: smutné je, že musíš poznávať Čechov takých, akí sú. Jestli dnes alebo zajtra pohltí ich žralok nemectva, nie preto mi bude ľúto, že ich pohltil, ale preto, že oni budú nemeckými janičiarmi proti Slovanstvu. Možno, že je to taká zaujímavá vízia Šulenova. Pozrieť sa dnes na politickú Česku. Rok 1930 je ostrým štartom Konštantína Šulena ako publicista, historika i polemika. Jeho články, štúdie zaplňajú stránky Slováka, slovenskej politiky, národných novín a aj slovenských pohľadov. Využíva z tej jubileum narodenia Sasinkova a k jeho biografii prispieva článkom Franko Vyťazoslav Sasinek a biskup Ipoj. Tam sú veľmi zaujímavé strety týchto dvoch osobností. Drobnosti zo života Franka Vyťazoslava Sasinku. Všetko
publikoval Slovákom. Ignorovanie, obchádzanie popredných katolických osobností Čulena motivovalo, aby sa chopil pera a verejnosti sprostredkoval profily na verejnosti takmer neznámych slovenských katolických dejateľov, alebo nespomínaných. Od júla 1930 na stránkach Slováka začína publikovať biografickú sériu pod názvom Katolícky buditelia slovenský. Začal Ondrejom Cabalom. V úvode príspevku o Jánovi Gočárovi, ktorý žial aj dnes, patrí medzi neprávom zabúdaných národovcov. Minulý rok bolo 200. výročie narodenia Jána Gočára a 120. od jeho smrti vôbec sme si nespomenuli, bohužiaľ, ani naša verejnosť. V tomto úvode o Jánovi Gočárovi napísal Čulen toto. Často počuť, že sme chudobní, nemáme veľkých historických osobností, chýbajú nám zvučné mená politikov i aj vojvodcov. No, ale naša história nie je taká chudobná. Neviem, či túto vetu si nezobrala politička Veronika Remišová. Ale hovorí teraz Konštantín Čulen. Naša história nie je taká chudobná na vynikajúcich ľudí, ako by sa stalo. Podobáme sa často ľuďom, čo drahokam pokladajú za bezcenný kamienok. História naša má veľa takých drahokamov, ľudí vzdelaných, obetavých a nezišných. Len ich treba ukázať, vyťahnuť ich na zošera zabudnutia na svetlo Božie. Čulen sa čoskoro dostal do polemiky s českými historikmi pôsobiacimi na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Kritizoval ich tendenčné závery, keď v prácach pri príležitosti spomienok na 110. výročie narodenia Jána Palárika vyhlásili ho za hungaristu. To bolo v roku 1932. Dôvod Palárikovho hungarizmu bol podľa nich Palárikov príklon k slovenčine, dokladá Čulen. V roku 1851 Palárik zamenil československinu Cyrilovi a Metodovi za slovenčinu. Palárikov hungarizmus je neopodstatnená, vyhlásil Čulen. Za to, že odvrhol staroslovenčinu, skritizoval českú tvrdohlavosť a odpor voči poslovančovaniu češtiny jadrnými slovenskými slovami, stal sa obhajcom a propagátorom upravenej slovenčiny, pán Slav Palárik sa podľa záverov týchto profesorov stal hungaristom, čiže Maďarom v bývalom Uhorsku. Pri smutnom výročí založenia Matice Slovenskej, zatvorenia Matice Slovenskej, Čulen publikoval spomienku na udalosti z roku 1875 a zároveň tieto udalosti aj aktualizoval. Kritizoval deformované vyučovanie slovenskej minulosti na školách, keď sa stavia do protikladu aktivita Česká v 19. storočí a pasivita Slovenska. Zabúda sa na rozdiely v národnostnej politike, tvrdí Čulen. Viedeň a Pešť, to nebolo to isté. Zabúda sa aj na matičné obdobie i na obetavosť slovenského národa pri zriadovaní Matice Slovenskej. Pripomenul aj to, na čo sme aj dnes zabudli, že kým na Maticu Česku sa pri jej založení v Čechách oveľa bohatších, aj ľudnatejších, vybralo pri jej založení 2397 zlatých, na Slovensku Maticu v neporovnateľne horších podmienkach Slováci zozbierali až 95 000 zlatých. Takže tu vidno istú slovenskú aktivitu a obetavosť 60. rokov 19. storočia. V roku 1932 v Trnavskej tlačiarni Perka Urbanka vychádza prvá Čulenová samostatná kniha Roky slovenských nádejí a sklamaní. V úvode uvádza, že pred rokmi, niekoľkými rokmi,
Začal zbierať materiál pre novinové články a rozhlasové prednášky. A z nich vznikla táto kniha o prvých katolických gymnáziách. Rozsiahle dielo je potvrdením Čulenovej systematickej práce, keď k textu, ktorý má viac ako 300 strán, pridal ešte 120 strán dokumentov, predložených aj z maďarčiny, aj z latinčiny. Kniha, za ktorú by sa nemuseli hanbiť ani školení historici obdarení titulmi, vyniká pútavým textom, množstvom nových faktov a je v skutku priekopníckym dielom. Žiaľ, Čulenova práca o slovenských katolických gymnáziách dodnes slabo rezonuje v našej historiografii. Stále sa pripomínajú tie tri gymnázia a zabúda sa na Bystrické gymnázium, ktoré bolo štvrté. Kláštor pod Znievom bola náhrada za pomaliačené Bystrické gymnázium. Už vôbec jeho názov Ruky slovenských nádejí a sklamaní je taký novátorský, ktorý si potom vypožičali viacerí historici, trošku obmenili veľkých nádejí, hlbokých sklamaní a tak ďalej. Kto trošku pozná historiografiu Slovensku, aj marxistickú, tak zistí, že viacerí sa obslúžili touto charakteristikou 60. a začiatkom 70. rokov 19. storočia, tak v tomto smere je čudné. V následujúcich rokoch Čulen publikoval biografické portréty Martina Čulena a Jána Malého Dusarova, ktorý mal veľmi blízky vzťah, 60-stranový separát Cesta k našej Bratislave. Nakladateľstve Slovenskej ligy v roku 1935 vyšlo ďalšie cenné dielo Slovenské študentské tragédie pod zväzkom. Opísal prípady prenasledovania slovenských študentov počnúc s vyšetrovaním bratislavských licejistov v roku 1844 až po vylučovanie slovenských študentov, ktoré sa udiali ešte tesne pred zánikom monarchie v roku 1918. V súvislosti s pobytom v USA, kde získal cenný materiál, v roku 1937 vydáva ďalšiu cennú knihu Pittsburghská dohoda a hneď potom nasledovala kniha Slováci v Amerike. To sa už zmenili pomery v Československu. Čulen bol vo voľbách do Slovenského snemu zvolený za poslanca, delegovaný na Československé vyslanectvo do Washingtonu, kde bol kultúrnym atašém. To však dlho netrvalo. V marci 1939 po zániku Československa aj veľvyslanectvo zaniklo. Vieme, postoj Ameriky bol v tomto smere trošku iný, ale Vladimír Urban, ako vtedajší veľvyslanec, ten odmietol spolupracovať s Čulenom po krátkom pobyte, čo už tu bolo spomínané, v Spojených štátoch sa vracia domov, ale cenným materiálom, vzhľadom k tomu, že jeho takou srdečnou záležitosťou boli Slováci v Amerike. A tak v roku 1942 vydal to svoje najobjemnejšie dielo Dejiny Slovákov v Amerike v dvoch dieloch, je to vyše 1200 strán. V nasledujúcom období bol takou zvláštnou postavou vzhľadom k tomu, že patril medzi dôverníkov prezidenta Tisu, zároveň však kritikom mnohých pomerov, najmä zo stránky nacistického Nemecka, stal sa aj na istú dobu šéfom úradu propagandy, tak na neho sa valilo veľa podozrení, či už zo strany gestapa, ktoré ho sledovalo istú dobu, ale aj zo strany tých domácich Čekoslovákov, ktorí ho nenávideli pre jeho jasné postoje slovenskej štátnosti. Dokonca v ústave marxizmu leninizmu, ja som videl už len inventár, tie dokumenty sú uložené dnes vo archíve vojenského historického stavu. Gestapo si viedlo nejakú zložku na Čulena, osobitne ho sledovali a nejaké správy sú tam o ňom a tak ďalej, podrobnosti nepoznám. To by bolo ešte dobre preskúmať. Musím spomenúť ešte aj
významnú knihu, ktorú by som doporučil všetkým, čo z nostalgiou spomínajú na Benešovskú, Masarykovskú, Československú republiku, Slováci v štátnych službách 1. ČSR. Je to veľmi zaujímavé čítanie, napriek tomu, že vyšla aj v reprinte, málo kto vlastne pozná jej obsah, ale je napísaná na základe statistických analýz a je veľmi dôveryhodná. No, tu musím ešte spomenúť Čulenovú recenznú činnosť. V dielach často poukazoval na nedostatky nielen formálneho charakteru, ale najmä na deformácie pri interpretácii dejných udalostí, zdôrazňovanie českej supremácie, bagatelizované slovenskej politickej a kultúrnej minulosti v dielach renomovaných autorov. Ako príklad môže poslúžiť Čulenová rozsiahla recenzia 7. dielu Československej vlastivedy Slovenských pohľadov 1933. Rozsiahly príspevok je zároveň potvrdením Čulenovho charakteru. Bol priamej povahy, neohrozeným sebavedomým Slovákom, katolíkom a pri kritike nepoznal žiadne tabu. Tu jednoznačne odmietol názov Československá vlastiveda a žiadal, aby sa nazývalo vlastivedou Česko. Poukázal na zamlčiavanie, nekompetentnosť autorov aj do očí bijúcu neproporčnosť v kapitole Československé novinárstvo, to bola tiež Čulenová srdečná záležitosť dejiny slovenského novinárstva a novín, kde autori českému aj nemeckému novinárstvu venovali 120 strán, na novinárstvo slovenské sa ušla celá jedna strana. Zároveň uviedol, že drahú a výpravnú vlastivedu s cenou zväzku 200 korún, jeden zväzok sa predáva za 200 korún, si musia kupovať slovenské obecné knižnice a zakúpu len jedného zväzku, spolu ich malo byť 10, minus svoj celoročný rozpočet. Tá kniha bola vlastne na nič, to bola vlastne česká vlastiveda. Dererovú knihu Československá otázka recenzoval tak, že ju konfrontovala s dielom Kamila Croftu Vývin národného povedomia Čechov a Slovákov. Minister Dehrer označil Bernoláka za hungaristu, ktorý chcel Slovákov jazykovo izolovať od Čechov vytvorením slovenčiny, lebo sa bál ich husitizmu, to dokladá Dehrer. Štúrovým úmyslom pri kodifikácii slovenčine podľa Dehrera bolo získanie stredoslovenského, prevažne evanjelického zemianstva, teda gentry pre slovenskú vec. Čulen v recenzii publikovanej v Kultúre v roku 1935 porovnáva Dehrerove tendenčné názory, vychádzajú z teórii čechoslovakizmu s objektívnymi závermi profesora histórie a diplomata Kamila Croftu. Kritické riadky Čulen adresoval aj Ferdinandovi Peroutkovi. Keď si preštudoval prvý diel jeho práce Budování státu, autorovi vyčítal nielen tendenčnosť, neobjektívnosť, ale neznalosť slovenských vecí, marginalizovanie slovenských politických snažení v dobe predprevratovej, tendenčné časti venované Štefánikovi, aj deformácie pri hodnotení osobnosti a práci Svetozára Urbana Vajanského, odrobil Čulen ostrej kritike. Svoj príspevok nazval v roku 1933 vyšla objedná kniha profesora Alberta Pražáka. To bol jeden z tých veľkých čechoslovakistov. Tá sa nazýva literárny Slovensko let 50. až 70. Čulen podrobil tvrdej kritike. V úvode pomerne tejto širokej recenzie uverejnenej v Kultúre roku 1933 konštatuje, že písať po česky na univerzite v Bratislave to je už vžitý úzus profesorov filozofickej fakulty jedinej slovenskej univerzity. Hoci sa my bijeme za každú slovenské slovo, za každú slovenskú knihu na tejto univerzite, predsa v tomto objednom diele češtine sa tešíme. Aspoň táto kniha o slovenskom literárnom vývoji v rokoch 50. až 70. sa nemusí radiť medzi slovenské diela. Obraz podávaný autorom Pražákom je tak skreslený a
je tam toľko chýb, tvrdí Čulen, že podvrátiť všetky jeho mylné tvrdenia by si vyžadovalo rovnako objemné dielo. Recenzoval množstvo prác, či už Wiesnerovú bibliografiu, kde samozrejme dokladá tiež to ťažké pomery na Slovensku a v tých slovensko-českých vzťahoch pred vojnou, kde Česi žiadali, aby Wiesner, ktorý ponúkol bibliografiu na vydanie do Prahy, aby ju preložil do češtiny. Preložil len prvý diel a potom zomrel. Tak Česi vrátili rukopis na Slovensko, bibliografia, veľmi cenná základ vlastne bibliografie slovenskej, vyšiel až v roku 1333. Tie ďalšie diela, ktoré by som mohol ešte spomínať, analyzovať a pripomínať, sú samozrejme veľmi cenné a veľmi prínosné, ale vzhľadom k tomu, že aj čas už uplynul a bude sa kolegyňa a ďalší kolegovia venovať iným stránkam Konštantína Čulena a jeho práce, tak by som ukončil predbežne tento môj príspevok, ale musím na záver zdôrazniť, že to, čo som už povedal aj v úvode, že je nedocenenou a zamýčiavanou osobnosťou a treba mu nájsť to miesto, ktorému skutočne patrí v slovenskej žurnalistike, historiografii našich dejín 20. storočia. Ďakujem pekne.